Miroslava. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi, pred cirkevnou obcou sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Ja, Jozef, verím si teba, Miroslava, za manželku a som ju pred všetkým tým Bohom, že ti budem verný manželom, že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastie, ani v časti, ani v zdraví, ani v chorobe, že ťa budem milovať jasne všetky dni svojho života. Ja, Miroslava, verím si teba, a ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Stať na všetko krásne, máme čas, viem, že si...
prišol ten deň pravý, na večere každý je pochystaný. Naši mladí pripravení na spoločný život odhodlaný. Všetké tancujú, na to ten mašavé už nezapomnú. Každý ruky hore, hej vešele, dneska všetké ľudze pripravené. Mladé medzi nami, všetké tancujú, na to ten mašavé už nezapomnú. Dobre, že by zo švekru bola za dobre.